Marcus Botol, Viktor Haring, Eška Junior CVŠ Banská Bystrica. Druhé miesto Oliver Spaček, Eška Hosuské. Slovenska v kategórii za 18 sa stal Marek Karas, KŠM Bratislava. Ďakujem aj usporiadateľom a sponzorom a záverečné slovo samozrejme, ak dovolíte, ešte odoznám riaditeľovi. Vážený pán viceprimátor, vážený pán prezident, vážený garant Slovenského šachového zväzu, vážení hostia, milí rodičia, milé mladí šachisti. Všetkým vám ďakujeme za to, že sme spolu strávili, myslím si, nádherný týždeň. Počasie síce nám neprijalo, ale všetci domov môžeme odísť spokojní a tešiť sa na ďalšie podujatia. Všetkým vám ďakujem, ďakujem rodičom, ďakujem dobrovoľným organizátorom, ďakujem hlavnému rozhodcovi a prajem vám šťastnú cestu domov a zase na budúce na Liptove. Dovidenia.